pota baniaka. Nazdar. A čo, jak si sviatkoval? A, to vieš, kamarát môj. Čo zase? Počka, tu otáčte, budem tady vytíkaním tašky. Neboj sa. A mňa ukradli. Čo zase si taký dneska nervózny, zlý? Mám si kus piva. Pivo máš, hey, na zdravie. Kto zase naštval, alebo čo zase ťa trápi? Co? Čo ťa zase trápi, ja? Pochvál sa. Už sa tešie, keď pôjdem detsko domov, ja kýka kúšali, chvala Bohu. Už ťa tam budú čakať? No, zajer, lebo dneska, keď to budem, bo dneska pijem do mesta a hneď potom zakričaj. Mm-hmm. Napríklad, máš napríklad nejaké voňavky, spreje, voda, pohoď. Hej. Čo ti je zima? Nie, pozri, zima, niečo vieš, máš od nás. Tam? Máš tam šalát, Vianoce, máš tam aj chlebičky. Daj si. No, ďakujem ti pekne. Prejem sladky ti prejem. Hej, aj tebe. Tak... Ďakujem ti, dobre, nedám nikomu. A ako si sviatkoval? Dostal si niečo alebo nič nie, od Ježiška? Kde je tam? Hej. Počúvaj, dneska keď to vidím, no. Kamarát môj. No. Ako sa voláš? No, hádaj. Ďuro. Matúš. P, na P. Peter. Áno. Peter, kamarát môj, počúvaj, keď dneska to vidím, veľký kapušan, keď dneska to vidím, hneď potom je zakrič, hej? Áno. Napríklad voda poholení, áno. Boňavky, spreje, hrebenie. Čo ešte? A ešte budem potrebovať nejakú mastičku indulónu, kde to je doma, aký kapušaný. A kedy tam nastupuješ? Čo? Kedy tam nastupuješ? Nemá, lebo ešte pôjdem, ešte pre vlastne, pre vlakové sajice, ešte pre vlastne, ešte pôjdem. Aha. A budem ešte, Petr, a budem, ano. Petr, kamarát, a Petr, a budem ešte potom potrebovať od teba nejakú testovnú tašku. A kde ideš? Ideš znovu do Bratislavy, alebo či ne, do tých Kapušan? Domov idem. Á, detské domov. Tu Kapušano idem. No čo, už Bratislava skončila? Bratislava to potom zavolajú ma vychovateľky. Aha. Detské domov, lebo všem pôjdem Zubarovi. Á, Zubarovi, no. Pošujeme peniaze, 500 eur, zoberu vychovateľ, potom povie Michalko, zober kartičku, ideme Zubarovi. Áno. Rovno Zubarovi pôjdem. A potom to zavoláme do Bratislavy. Ne, Peter? No super, áno. Peter, počúvaj. Áno. Dneska, keď ťa ešte vidím od zajtra, dnes potom zbúraj mi šlapky, hrebenie, voňavky, spreje nejaké, áno. Indulóny, a ešte budem potrebovať aj nejakú testovnú tašku. Aha, máš dobre. Takú chlapťovskú testovnú pozriem, tašku? Pozrieme niečo. No pozrieme. Zajtra, keď tam ideme, dneska idem ešte domov, budem sa trošku sama jesť. Idem sa aj skúšať látky, lebo som brej hladný. Hladný si, áno, daj si tam, je, máš. Otvorím aj ja. Peter, počúvaj, kamarát môj, chcem od teba niečo. A chcel by som opľašiť teplú horúcu polievku slepaču. To neviem, či budeme... Čo? Pozrieme. Dobre, tu ťa počkám ešte, bo taký som hladný. Odrán nič som nejedl. No? Takú teplú horúcu polievku, takú slepaču dám si. Čau. V opľaši. Mhm. No. Na plevku mám revnič takú slepaču polievku. No, pozriem sa. Vieš, že budem, tu ťa počkám ešte, len treba zohriať polievku. A čo ťa tak zlostilo, jak som ťa videl po ceste? Čo? No tak treba zohriať, vieš, polievku. Áno, ale teraz si bol nejaký zlý. Kto ti čo zrobil, alebo čo sa stalo? Hej. Čo sa stalo teraz? Videl som, teraz si pred chvíľu tak mával. No. Čo, niekto ti ublížil, alebo niečo nechcel dať? Nie. Nie? Nie, Peter. No čo? Peter, počúva, Peter, a máš doma nejaké trička chlapčenské? To neviem, to musí pozrieť. Petre, trička budem potrebovať, v tomu tašku, šlapky, vodu na pohlenie, hrebenie, spreje, šampóny mám, gel mám, na vlasy mám, to ešte budem mať voňavku, budem potrebovať. Šlapky, v tomu tašku, nejaké trička, nohavice a nejaké ponožky, nejaké slipy. Hej. V detskom domove, vieš. Chceš poprieť niečo aj priateľom? Nie, len pre mňa, vieš. Ale tak myslím, či nepopraješ niečo do nového roka priateľom? Hej. Tu to vidíš, tá bora sú. Áno. Nepopraješ ľuďom niečo do nového roku? No a ja vám, počúvaj Peter, dneska ty potom prejem všetkým vám roku. Veľa zdravia, šťastia. Super. Takisto chlapci moja kamaráta Karela, lebo Karela poznám, chlapce je to môj kamarát. A potom pozriem tvojho syna chlapčeka, lebo tvojho chlapčeka syna tiež poznám. Takže ja mám rád, potom teba, tvoju dcerku pozdravím, vašu manželku Peter, potom ti prajem príjme sadky veľa zdravia šťastia. Ja, dík. Aby si bol zdravý šťastný. Aj ty, nech sa ti už konečne splňa tvoje sny. Dneska domov veľký kapúšan, lebo sa mi držalo. No tak už toto snaď. Toto je moja. A teraz trochu plnke, hej, trošku sa zhorujem, tepo horúce polievku, musím hladný. Polievku a
A potom, keď ešte potom prídem, tak potom ma zavolaj pre tie hygieny, hej? Dobre. Viete, budem po koše, po kontane, hej? Potom zakryť. Dobre. A ešte okay. Raz, voňavky, hrebenie, indolonu, čo ešte mi treba, to mi ešte spreje, nejaké šlapky chlapčenské, nejaké šušťaké trička, aj nejakú testovnú tašku. Dobre, a super. Dobre, vieš, lebo že by som bol detský, to mám nejaký kapušové tež, paráda chlapcu. No. Tu ťa potom počkám tepo hrúcu polevku, dobre. Po to, som vyhľadol. Hladím sa, nič som jedol doma. Nejedol si. Čo? Nejedol si? Nie, nič som jedol doma, vieš. Trochu polevku, lebo nič som nejedol. Pochváľ sa, kde spíš u mami? To? Na zemi, lebo máš mu nejakú posteľ u mami. Ne, mám tam nejakú posteľ. No, ja že na zemi spíš. Ale detsko doma napríklad, Petr, budem tam naša chlapca, nie? Áno. Budem dva na izbe, nie? No. Budem mať tam všetko, čistotu, všetko. Budeš mať tam pozor. Lebo napríklad detsko doma nikto ma tam nenapadne. Nie. Lebo tam budú policajti. Áno. Kapušáno policajti. Napríklad, že detsko doma, že bude napríklad dobytke sa bude poskakovať, že prečo chudáka, necháš na pokoji, no? Keď bol v cigánskom tábore. Čo chceš, že nechá na pokoji, lebo chlap sa je na izbe, im kamarát, nemám pravdu? Áno. Napríklad, Peter, on povie, dobre, nechá na pokoji, to je môj kamarát, takže sa môj na izbe. No, nemám pravdu? Mhm. No, vidíš. Dobre, takže tak. Dobre. Lebo som hladný. Dobre, tak sa hlavne drž. Neboj sa, detsko domove. Áno, už ťa tam čakajú. Dneska potom prídem pre hygienu alebo zajtra? No, uvidíme, možno dnes alebo zajtra, no. Tak keď budem vyštať z konta, potom zakrieš na balkón. Veľa ľudí ťa pozná, určite. Dobre, len potom zakrieš, hej. Tak sa maj. Dobre, ideš pre prelepku? Áno. Dobre, potom zohrať, hej? Áno. Dobre, tu zemo som hladný. Tak čau. Časný nový rok prajem ti, hej, Michal. Nič som nejedol, more, hladný som. Všetko dobre do nového roku. Všetko dobre do nového roku prajem. Dobre sa aj tebe, Peter. Čau. Čau, počkám ťa. Dobre, čau. Dobre.